pomoci experimentu. Plastová fľaša, na boku ktorej bližšie k spodnej časti je asi centimetrový otvor. Vrchnák fľaše má v sebe niekoľko dierok, ktoré sme urobili rozhorúčeným špendlíkom. Pripravený balón zasunieme dovnútra fľaše a cez okraj otvoru fľašky balón pekne natiahneme, tak aby vlastne bol vo vnútri a jeho otvor smeroval von z hrdla fľaše. Ďalej je nevyhnutné mať pripravený pohár s vodou. Balón vo fľaške opatrne nafúkneme. Pozor, pri nafúkovaní musí byť otvor otvorený, potom prstom otvor uzavrieme a držíme uzatvorený. Balón ostane nafúknutý vo fľaške. Do balóna opatrne vlejeme pohár vody, uzavrieme fľašu vrchnákom s otvormi a uvoľníme. Po chvíľke sa nám ukáže nádherný gejzír alebo vodotrysk. Vyberte si.